Na túto značku som robila YouTube videjko, ak náhodou ste ešte nevedeli, choďte pozrieť. Testovala som ich rôzne plnené čokolády a majú tu práve krémovú verziu tých čokolád, alebo teda len ten krém znútra. Ja som maximálne pripravená. Strawberry cheesecake. Normálne tam vnútri proste máte ako keby ten základ toho cheesecakeu. Wow. To mi niečo strašne pripomína. Ako predposlednú tu máme Noti Bueno. Ak máte radi Bueno, tak si jen predstavíš, že toto bude úplné obžerstvo. Ja som čakala, že to bude len ten krém, ale vnútri to má normálne kusky tej napolitánky. Toto je taktiež niečo, čo by som si dala na palacinky alebo wafle. Ak máte niekoho známeho, alebo vy ste milovník Buena, spravíte si láskavosť. Hapči. Sme pripravení na poslednú Dubai Chocolate. Vnútri, keď sa takto pozrieme, dokonca tam je vidieť aj ten samotný kadaif, ak sa nemýlim. Môj bože. Môj bože, toto vyzerá božsky proste. Nemôžeš. Proste plnka dubajskej čokolády sama o sebe. Plus na vrchu tá šľahaná čokoláda. Aj keď už všade to máme, dokonca aj naše babky vedia, čo to je. Tak či tak, ma to nikdy neomrzí.